10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and action. Bro, stop. Wait, what? Prayer time. Feeling better? Please continue. Ahojte všetci, opäť vás vítam pri mojom ďalšom darovacom videu. Prosím, nepreskakujte scény videa, aby ste sa dozvedeli, ako sa zaradiť do žrebovania. Prepáčte, že to trvalo trošku dlhšie, ale ako som oznámil v predchádzajúcom videu, zmenil som platformu, na ktorej trávim viac času. Robím tam live videá, čo tu som robiť nemohol. Tak vás pozývam stať sa sledovateľmi mojej tvorby aj na druhej platforme TikTok. Odkaz na profil dám do popisu videa. Poďme teda tvoriť a povedať si niečo o týchto kľúčenkách. Believe it or not, Verte či neverte, v tomto momente som sa musel zastaviť a vyrobiť si dve nové látka na sústruženie. Nebudem tu o nich rozprávať. Natočil som ich výrobu a tak viac o nich v inom videu. Prvá kľúčenka bola sama improvizácia. V mysli som mal niečo úplne iné. A nakoniec z toho vzniklo toto. Taký pekný žaluď, ako z rozprávky. Na výrobu som použil rôzne materiály. A bola to makačka. Každý krok vyžadoval svoj čas. Možno sa smejete, aký detský mini sústruh mám. Ale verte, že tento mini sústruh stal 100 eur. A je veľkostne perfektný do mojej brúsnej stanice. Mám ho už asi 4 roky. A ide bez problémov. Druhá kľúčenka bola trochu jednoduchšia. Prečo jednoduchšia? Lebo guľu som zalieval asi pred 2 rokmi a bol som znechutený s ňou niečo robiť, lebo forma na odlievanie pretiekla a urobila v strede gule prstenec. Jediná možnosť bolo sústruženie, ale vtedy som ešte nemal urobenú brúsnu stanicu. Takže po 2 rokoch na gulu prišiel čas. V živici sú zaliaté kúsky drievok a guľa je rôznofarebná. Povedzme si teda niečo o podmienkach pre zaradenie sa do žrebovania. Sú jednoduché. Byť odberateľom môjho kanála, dať tomuto videu like a pod toto video napísať nejaký komentár. Hoci len smajlík. Tretia kľúčenka bola komplikovanejšia, čo sa brúsenia týka. Od zrnitosti 80 až po zrnitosť 2500. 10 krát brúsené každou zrnitosťou. Spomínal som to snáď mnohokrát. Som človek, ktorý nerad plytvá materiálom. A každý kúsok sa dá zrecyklovať. Aj tento kus živice, viacfarebný, je dôsledkom správneho zaobchádzania s materiálom. Vždy, keď niečo zalievam živicou, kelímok, v ktorom živicu miešam, otočím hore dnom a nechám vytiecť do iného, predtým stečeného kelímka. Tak vznikne kus rôznych farieb. Tiež som zistil, že sa dá živica opracovať aj rezbárskym nožom, čo ma ušetrilo od odsávania bieleho prachu zo stien brúsnej stanice aspoň raz počas výroby. Treba však byť opatrný a rezať len krátke rezy, aby sa živica neštiepala. Tak teraz bude skrátené dole brúsenie. Keďže nič okrem Boha nie je perfektné, aj na týchto kľúčenkách sa nájdú drobné kozmetické chyby v podobe vzduchových bubliniek. Verím, že sa vám aj tak budú páčiť. Taktiež sa blížime ku koncu videa a tak si povedzme o tom, čo mám pre vás pripravené. Okrem iného, pracujem na editácii iných videí a najbližšie tu pridám video z reštaurovania starej pielky, ktorú som našiel v lese. Už nepamätám, v ktorom videu som to avizoval.
Bude to však len krátke video a taktiež video z výroby 2 dlátok na dokončenie tohto projektu. Potom to budú 2 hodín, ktoré som vyrobil na farský ples našej grécko-katolíckej farnosti v Poprade. Ďalšie darovacie video oznámim v tomto poslednom videu. Ďakujem za vašu podporu a všetky lajky, komentáre a zhliadnutia. Vážim si vás a preto tu ešte som, inak by som z YouTube odišiel úplne. Reťazka a ostatné komponenty sú z pevnej leštenej ocele. Žrebovanie výhercov sa uskutoční o 2 týždne od zverejnenia tohto videa, takže si nastavte upozornenie, aby ste to nezmeškali. Tak nech vás ochraňuje a požehná náš Pán Ježiš Kristus. Majte sa. I am ready. You ready? Just kidding.